Enigmatická úroveň. Budúcnosť. Píšem ti, brat môj, aby som ti opísal najzvláštnejšie miesto, s ktorým som sa stretol v rámci svojho pozemského života. Nemám vysvetlenie pre to, čo som videl. Posledných niekoľko mesiacov som si to všetko nechával pre seba. Ale odo dňa, keď som to prvýkrát uvidel, sa mi o tom snívalo. Alebo skôr snívali nočné mory. Stále na to myslím. Preniká to do môjho každodenného života. Prenasleduje ma. Už nemôžem mlčať. Aj keď neveríš ani slovo z môjho príbehu, musím sa oň podeliť. Kráčal som po ulici v Chicagu. Hoci si za nič na svete nepamätám, po ktorej, som si istý, že to bola ulica, po ktorej som nikdy predtým nešiel. Samozrejme, že som sa chystal na svoje obvyklé poznávacie výlety. Ale na tejto konkrétnej ulici niečo nebolo v poriadku. Vzduch bol rečí ako zvyčajne. Začalo sa schyľovať k malej búrke a obloha nado mnou sa zmenila na sivú a hmlistú. V diaľke som počul zavíjanie vetra. Začal som sa otáčať opačným smerom. No keď som to urobil, stretol som sa s ďalšou ulicou, ktorú som nepoznal. Čo bolo nemožné, pretože som ju musel práve prekročiť. Keď som sa zorientoval, začal som panikáriť. Rozbehol som sa po tejto neznámej ulici a potom po ďalšej uličke, než som sa preniesol do iného sveta. Pýtali ste sa ma, akú budúcnosť chcem pre svet? Na druhej strane ulice je všetko prázdne. Autá sú preč. Na zemi je to oveľa horšie. Na začiatok by som ho mohol prirovnať k miestu alebo k mestu, v ktorom bývam. Ale strašne mimo, čo nedokážem zatiaľ úplne opísať. Bežné mestské mrakodrapy akoby nejako vyrástli. Vystreľovali za mraky a zdalo sa, že vystreľujú ešte ďalej do oblohy, než by sa zdalo možné. Navyše im chýbala väčšina okien. Zdalo sa, že niektoré nemajú dokonca ani dvere. Ulica, na ktorej som stál, bola zahalená do akéhosi hustého smogu, ktorý mi veľmi zhoršoval videnie. S každým krokom som kašľal silnejšie a silnejšie. Snažil som sa nájsť nejaký dýchateľný vzduch. Zmetene som sa dotkol ďalšej ulice, ktorá bola na tom podobne. Ďalšie budovy, ak sa to dá teda nazvať budovami, vyrastali do nebies, nad nami, bez ohľadu na pozemské zákony. Niektoré ani nevyzerali ako skutočné budovy, len ako betónové dosky vo fasáde skutočnej stavby. Ako by to boli kruté napodobeniny toho, čo by sme nazvali mrakodrapmi, zblúdilými na samotnú podstatu svojej vlastnej existencie. Pokračoval som ulicou, až som sa napokon dostal k diaľnici, ktorá bola vyvýšená dostatočne vysoko na to, aby som mohol uniknúť hustej mhle a dobre si prezrieť mesto, v ktorom som sa nachádzal. Bol som zhrozený. Trochu som sa nad tým zamyslel. Na budovách chýbajú okná. Vodiči opustili svoje stroje. Všetko je zahalené v hustej hmle. Neboli tam žiadne autá, žiadni ľudia, reklamy a nápisy, ktoré viseli nad každou budovou, billboardom a dopravnou značkou, boli prázdne. Farby boli vyblednuté, všetky v rôznych odtienoch čiernej a bielej. Ako by sa Chicago dostalo do limba, alebo do pekla. Chvíľu som sedel pri zábradlí na diaľnici a čakal, že sa niečo stane. Ale všetko bolo nehybné.
dokonca ani mraky na oblohe sa nepohli. Vietor, ktorý ma pohltil na začiatku mojej cesty, bol teraz úplne pokojný. Keď som sa spametával zo šoku, všimol som si na uliciach pod sebou náznak pohybu. Niekto, alebo niečo, vošlo do jednej z normálnych budov. Kým som to zaregistroval, vchodové dvere sa ešte stále zatvárali. Srdce sa mi rozbúšilo, keď som sa rozbehol k budove dole. Určite dostanem odpovede na všetky svoje otázky, však... A konečne mám odpoveď. Mrakodrapy nahradili kamenné slpy, ktoré sa dotýkajú oblakov. Diaľnica je prázdna. Biele škvrny sa plazia po chodníku a hľadajú potravu. Keď som však vstúpil do prázdnej budovy bez nápisov, uvedomil som si, že nech je to čokoľvek. Nie je to človek. Nedokážem ti to opísať, brat. Jeho vzhľad ma tak šokoval, bol taký nadpozemský a pekelný, že som vybehol z budovy skôr, ako si to vôbec všimlo, že som tam. Dodnes na tejto zemi neexistuje zviera, ktoré by sa podobalo démonovi, ktorého som videl. A verte mi, hľadal som ho. Zapadol som na chodník neďaleko hrôzy, s ktorou som sa práve stretol. Bol som unavený. Mal som strach. Bol som sám. V tejto chvíli som si to, s čím som sa stretol, mohol racionálne vysvetliť len tak, že som predpokladal, že je to sen. Čo možno ešte stále bol. Začal som zatvárať oči, štípať sa, čokoľvek. Čokoľvek, čo by ma prebudilo z nočnej mori, do ktorej som práve vstúpil. Ale nejaký čas nič z toho nefungovalo. Až kým som si nevšimol dvere. Nie nepodobné ostatným, ale na ich prahoch žiarilo jasné svetlo. Bol to vchod do ďalšej, neoznačenej budovy. Ale niečo ma na ňom zaujalo. Pomaly som k ním pristúpil a otvoril kľučku. A bol som doma. Neustále som premýšľal o tom, čo som videl. Vtrhlo to do môjho života a do mojich snov. Už neviem, čo mám robiť. Naliehavo vás žiadam, aby ste mi čo najskôr odpísali. Potrebujem vašu radu. Podpísaný James. PS. Takto vidím budúcnosť. A obloha je šedá. A na všetkých billboardoch je napísané: Zachráňte nás. Kedysi to boli ľudia.